Na 27 jamkovom ihrisku v Malackách sa začala písať história nového golfového podujatia. Na Záhorí odohrali majitelia a top manažéri významných slovenských spoločností úvodný stroch tohto sezónnych turnajov. Organizátori turnaj koncipovali tak, aby si hráči predovšetkým pri hre oddychli, cítili sa príjemne a nemali stres z prípadného zlého odpalu. Dobre si zahrať, dobrý výsledok človeka teší aj vtedy, keď nevyhrá žiadne ocenenie, pretože golf je aj o športe a teda o výsledkoch. Hralo sa mi aj dobre, aj zle. Niektoré jamky išli, niektoré nešli, ale taký je golf. Turnaje sa hrajú na rany handicapovým systémom Stableford. Víťazi prvého podujatia získali hodnotné ocenenia od známej výtvarničky Gordany Turuk. Prvá cena znamená zjedinenie tých ľudí, že drží to človek jeden, ktorý pomáha a druhý, ktorý potrebuje pomoc a verím, že jeden druhému niekedy v životu tiež nejak pomôžu. Golfové turnaje sa stávajú úspešnou cestou k nadviazaniu nových kontaktov a pestovaniu už existujúcich obchodných vzťahov. Ani na grínoch sa však nezabúda na charitu. Dnešný golfový turnaj bol o športe, bol o priateľstvách, bol o výborných výkonoch a bol o pomoci deťom v detských domoch, takže mal aj taký sociálny podtón. V celkovom hodnotení sezóny sa hráčom budú spočítavať výsledky z 2 lepších turnajov. Manažéri sa najbližšie stretnú na športovom zápolení v júli v Bernolákove a v septembri opäť v Malackách. Renáta Drdúlová, TA3.